Stretli sme sa tu na úvodnej tlačovej besede strany Patriotov. Aj keď teraz sme v priestoroch strany Patriotov, tlačová beseda bude venovaná nezávislým kandidátom, ktorí vzýšli z projektu My sme Nitra. Všetci ste s ním zrejme oboznámení, tí, ktorí nie ste. Strana Patriotov rozbehla internetový projekt My sme Nitra, v rámci ktorého mali občania mesta možnosť hlasovať za svojich kandidátov. Dostali sme nejaké čísla, vyšli kandidáti, ktorých sme pozvali k nám, navzájom sa dohodli. Vzýšiel z toho kandidát na primátora, pán Radu Sedlár, a kandidáti na poslancov. Predtým, ako sa vytvorila nejaká kandidačná listina, vznikla pracovná skupina, ktorá má za cieľ, alebo mala za cieľ vytvoriť program, s ktorým nezávislí kandidáti pôjdu do komunálnych volieb. Tých kandidátov na kandidačnej listine je napokon 21. Symbolicky je to 21 ako oko. V tomto prípade má symbolizovať občianske oko, ktoré by si malo kontrolovať komunálnu politiku a nakladanie s peniazmi. Všetko títo ľudia sú nezávislí kandidáti, ktorých sme umiestnili na kandidačnú listinu strany Patriotov. Bola to technická záležitosť, aby sa nemuseli zaoberať zberom podpisov. Zistili sme, že tieto administratívne záležitosti ľudí dosť zaťažujú a odborníci, ktorí by mohli sa dostať na kandidačnú listinu a teda hovoriť niečo do komunálnej politiky, tak napokon nerobia. Strana Patriotov pre umiestnenie na kandidačnej listine mala iba 3 podmienky. A to človek, ktorého sme dali na kandidačnú listinu, nemôže byť v tomto okamihu straníkom, nemohol byť trestaný, no a nikdy nespolupracoval so štátnou bezpečnosťou akoukoľvek formou. To znamená, všetci, ktorí sú na našej kandidačnej listine, splnili tieto 3 podmienky. Nezávislí kandidáti si teda vybrali svojho kandidáta na primátora a dohodli sa na vytvorení pracovnej skupiny, ktorej vedúcim alebo šéfom tej pracovnej skupiny na tvorbu programu je pán Lubomír Martinka, bývalý prednosta Mestského úradu v Nitre, ktorý je istým garantom toho, že ten program je založený na reálnych základoch, pretože o financiách mesta toho asi málo kto vie viac ako on. Z mojej strany na úvod všetko, odovzdávam slovo pánovi Sedlárovi. Ďakujem. Milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás aj ja srdečne teda privítal na tejto tlačovke. Úvodom by som chcel poďakovať za dôveru všetkým, ktorými podpismi petičných hárkov na kandidatúru za primátora, podotýkam za nezávislého primátora, ktorí ma podporili. A zároveň by som rád aj povedal, že prečo som sa takto rozhodol. Moje rozhodnutie kandidovať na post primátora je motivované vlastne tým, že chcem v meste zaviesť systém transparentnosti a účelovej pomoci občanom, podnikateľom, zamestnávateľom, proste urobiť všetko, aby bol život v Nitre kvalitnejší. Za týmto účelom sme zostavili pracovný tím ľudí, tu už ako bolo povedané, a za vedúceho tohoto tímu je zvolený pán doktor Lubomír Martinka. Náš volebný program je vlastne harmóniou srdca a rozumu, ktorý sme pomenovali 7 srdc pre Nitru. Bližšie o v tomto projekte vás bude tu na Ľubo informovať. Prečo 7 srdc? Sedmičku sme zvolili preto, lebo nám pripomína, je to určitá symbolika. Aj týždeň má 7 dní a taktiež aj Nitra sedí, respektíve je na 7 pahorkoch. Pre ilustráciu tie pahorky je to Hradný kopec, Kalvária, Martinský vrch, Zobor, Čermáň, Borina a Vršok. S plnou zodpovednosťou vyhlasujem, že takýto projekt ešte nebol v žiadnom meste na Slovensku.
Je to projekt pre občana, pre voliča, proste pre všetkých. My však máme schopný a odborný tím, ktorým to dokážeme uviesť do praxe a samozrejme budeme aj zodpovedne a starostlivo nakladať so spoločným majetkom nás všetkých. V poslednej dobe sledujem, že v Nitre sa ako si vytratil úsmev z tváre ľudí. Je to pravdepodobne tým, že všetci už majú dosť ľavice, pravice, proste koalície, opozície. A mám taký dojem, že je treba začať pracovať tak, aby sme svoje úlohy naplnili. Nie je mi jedno, že v nitrianských firmách, nosných firmách, doslovne klenotoch Nitry, tak ako je plastika alebo agrokomplex, sa v poslednej dobe začalo prepúšťať. Ale prepúšťať neuveriteľným spôsobom. Je treba sa dotknúť aj tejto problematiky. Ak však súčasné vedenie mesta Nitry bude chceť v predvolebných svojich aktivitách túto vec nejakým spôsobom rozvádzať, tak sa pýtam, kde boli 4 roky? Čo urobili? Pre podnikateľov, pre celú túto sféru, pre občanov, pre zamestnanosť, pretože mám aj ďalšie signály od iných podnikateľov, ktorým tiež nebola poskytnutá žiadna pomoc. A teraz, ak dovolíte, by som rád odovzdal slovo tu na Ľubovi Martinkovi, nech vám predniesie teda o tom našom projekte 7 srdc pre Nitru. Nech sa páči. Ďakujem. Ctené dámy, vážení páni, príjemný dobrý deň, dovolte, aby som ja vás privítal a na úvod trošku to chcem tak odľahčiť, pretože vidím, že sme sa dávno nevideli a sú tu staré známe tváre, tak ma to veľmi teší, že si tú svoju prácu vykonávate dobre a stále ste zamestnaní a máte podporu svojich zamestnávateľov, takže som skutočne rád, že po dlhej dobe sa opäť stretávame. Na úvod musím povedať, že som veľmi milo prekvapený, aký tím sa dal dokopy, tím odborníkov, ktorí to skutočne myslia veľmi vážne so životom občana a s mestom celkové. S Radúzom sme našli hneď spoločnú reč, pretože tak, ako pekne povedal, hovoril o harmonii srdca a rozumu, ja hneď dodám, že máme aj spoločné životné hodnoty a tieto hodnoty sa prelínajú celým programom a určite aj tí kandidáti, ktorí vzýšli, a ktorí je teda tá 21, ako to povedal pán Jašík, vyznávajú tieto hodnoty. Chcem povedať, že v rámci prípravy sme presne analyzovali stav ekonomiky a situácie v meste. Jednoznačne tvrdím, že nás nemôže nič prekvapiť a ani nás nič neprekvapuje. Tento program je jednoznačne programom o občanovi a prakticky od narodenia až do seniorského veku s tým, že sa prelína jednotlivými životnými etapami a samozrejme, že myslíme aj na prostredie, v ktorom žijeme. Takže dovolte mi symbolicky predstaviť tých 7 srdc, aby sme vedeli, o čom aspoň v krátkosti je reč. Takže prvým projektom v rámci tohoto je Hrdosť Nitre. Je to projekt, ktorý je skutočne vedovaný hrdým našim občanom v meste. Obsahuje návrhy, ktoré budú každého z nás jednoducho oprávňovať všade na svete povedať, že ja som hrdý, že bývam v krásnom meste pod Zoborom. A verím, že tieto návrhy, ktoré sú v tomto prvom projekte, budú prínosom pre každého občana, jednoznačne sú podporené dôkladnou analýzou a možnosťami mesta. Druhým projektom, ktorým chceme osloviť, je úcta k matkám. Tak ako jeho názov je špeciálne venovaný mamičkám v našom meste, pričom nejde tu len o príspevok pri narodení dieťaťa, to je iba začiatok a určitá samozrejmosť, ale ponúkame aj ďalšiu starostlivosť pre spokojnosť našich mamičiek v meste. Tretí projekt sme nazvali Pozornosť deťom.
zahŕňa sebe systematickú starostlivosť a podporu pre nich. Jednoducho myslíme na fakt, že deti nám rastú a vyvíjajú sa a ja môžem povedať, že určite niektoré časti z tohto projektu nám budú závidieť aj v Universtále. Štvrtým projektom je šanca mladým, je to výzva a príležitosť pre mladých ľudí, ktorých potenciál v tomto meste je neskutočný a treba ho využiť pre obojstrannú spokojnosť. Je doslova šancou mladému človeku, aby jednoducho uplatnil svoje schopnosti a vstúpil do akejsi praxe života a samostatnosti. Piatým projektom je projekt Priestor schopný. Máme veľa schopných ľudí v meste, ktorí nedostali príležitosť. Je hlavne o práci pre každého. Kto má chuť si zarobiť konkrétne podmienky a priestor, preto v tomto projekte sme vytvorili. Šiestým projektom je pomoc rodinám. Je to pomoc v problematike bývania spôsobom, ktorý doteraz ešte nebol zavedený v praxi a je určite solidárnejší, ako doteraz boli používané programy pre rodiny. Posledný, 7. projekt, tá symbolická sedmička, je vďaka seniorom a skutočne ťažko skúšaným občanom v tomto meste. Je aj projektom pre ťažko zdravotne postihnutých a nie je to len o tom, o jednom nejakom príspevku, trebárs na Vianoce, ale je to projekt, ktorý zahŕňa v sebe pomoc počas celého roka týmto kategóriám a hlavne seniorom. Čiže v krátkosti som vám predstavil týchto 7 projektov, ktoré skutočne s podrobnosťou a s analýzou poznania stavu mesta sme navrhli. Nechceme si absolútne budovať nejakú slávu alebo nejakú východiskovú pozíciu volených funkcionárov, ak nám bude daná dôvera na nejakej doslova popularite alebo práci iných ľudí. Chceme pracovať skutočne pre občana a myslíme v tomto projekte 7 srdc skutočne od narodenia až po ten seniorský vek. Jednoducho, tak ako to na úvod povedal pán predseda strany Fero Jašík, darujme si chlieb, nechceme politikárčiť, ale chceme pracovať. A preto aj tento tím, ktorý tu je navrhnutý, je skutočne dobrý tím. Ja len pre vás tak poviem, že jeho priemerný vek je takmer 40 rokov, niečo pod 40 rokov. Sú medzi nimi ekonómovia, architekti, doktor, právnici, manažéri, podnikatelia, ale aj študent. Takže zobrali sme to zo širokého spektra. Toto je v krátkosti to, čo som vám chcel tlmočiť o našom programe 7 srdc pre Nitru. Ďakujem. Ďakujem pánovi Martinkovi. Počuli ste, že program, s ktorým budú oslovovať nezávislí kandidáti, a zdôrazňujem, že sú to nezávislí kandidáti, nikto z nich nie je členom strany Patriotov a do strany Patriotov ani vstupovať nebude. To znamená, budú sa zodpovedať po voľbách tí, ktorí sa dostanú do mestského parlamentu, iba ľuďom, ktorí ich volili. To je prvý bod. Druhý bod, tento program, ktorý ste si vypočuli, má silný sociálny charakter. To ale neznamená, že v rámci neho nie je obsiahnuté aj rozsiahle investičné akcie a tvorba pracovných miest, samozrejme transparentnosť v nakladaní s finančnými prostriedkami mesta a tak ďalej a tak ďalej. Ten program je veľmi dobrý, budete mať možnosť sa s ním oboznámiť, zatiaľ ešte zostáva len takto v bodoch, ale príde čas, keď, a nie je ďaleko ten čas, keď sa program dostane von vo svojej celej podobe. Ja by som týchto dvoch pánov vyzval, aby sa verejne zaviazali, že tento program budú plniť, aby prišli k tejto tabuli a svojím podpisom potvrdili, že 7 srdc pre Nitru sa stane realitou a s týmto programom budú oslovovať ľudí v meste. Nech sa páči. Tak ja budem pokračovať. Ja tvrdím, že postavili sme 21, ktorá keď dostane dôveru, že skutočne ich zrealizujeme a dúfam, že sa k nám pripoja viacerí.
A to symbolické srdiečko. Dobre, takže Ideme na to.